Tak, toto je výcvik, pokus číslo 1, prvé kolo. Sakra. Som pekne slepý. Netrafil som do lití. Dobre, druhý pokus. Dobre, prvý by bol. Yes. Áno, pekne to ide. Juhu. Nemám už náboje do fasa. No tak zdá sa, že som trafil 6 zo 7, no 2 som tie posledné netrafil. Bohužiaľ, no musím sa zlepšovať, ale už je tam istý pokrok, takže pôjde to, ja to viem. Haha. Teraz tretí pokus. Dobrý, ti to môže hneď zdať, to už sa postralo. Serem na to, znova, štvrtý pokus. Jasné? Štvrtý pokus. Hahaha. Sice na druhý pokus, ale vyšlo to. Jednu som minul. Sakry, zase som minul 2. No to frasa, zase sa mi to nepodarilo, no. Musím sa ešte viac trénovať, toriti. Vždycky mi tam ostanú 2 netrafím. Táto posledná je najťažšia, pretože to je najväčšia diaľka, z ktorej strieľam. Takže na tú si musím dávať najväčší bacha. Mal by som si nechať 2 vždycky strely na tú poslednú, lenže to nevždy vyjde, že jo? No. Nevadí, ja to dám, uvidíte. 5. pokus. No, to môžeme hneď vypať, pretože už sa to posralo. 6. pokus. Dobrý začátek. Yes. Yes! Je to tam! Krásne sústredenie a vyšlo to! Juuu! Tak, áno, podarilo sa mi to. Aj keď až na 6. pokus, ale nakoniec to prišlo, vidíte. Pri tom poslednom kelinku som si dal úplne plne zameriavanie, som dal úplne aim jak hovado a trafil som to presne. Na jeden jediný oný disk sa mi to podarilo, ty kokos. Už som myslel, že to nedám a dal som to. Tak toto bola puška Praxis, však ste videli. A na budúce bude možno s nejakou inou zbraňou, alebo to aj nakombinujem, no, takže mám ich 3 doma, tak uvidíme, ako to bude. Môžeme napríklad znova dať nejaké strvanie tých vežičiek, ako bolo minule, viete, tých veží s klinkov a tak, ale dneska som nechcel môcť ísť von, lebo prší, takže som dal radšej takúto live akciu, hej, takúto prepadovku, ako by streľoval na terče počas pohybu, no. Niečo jak Counter-Strike, alebo také, hej, no. Dobre, tak lúči sa Pepsi, majte sa, ahoj. Zasekol sa? Počkaj, zasekol sa. Ak sa ti to páčilo, klikni na odber a aj na zvonček, aby ti nič neuniklo.